Máme tu prvý deň tréningu, vytváraj si sexy kontúru a prvý deň tejto našej výzvy, ktorá je na mojom profile a zároveň pobeží aj na YouTube. Pôjdeme si spolu zacvičiť, môžete si to pozerať do okola, takže môžete naozaj si zvoliť tempo také, ako vám vyhovuje. Dnes pôjdeme pouvoľňovať zadnú časť krku, aby sme mohli robiť posilňovacie cvičenia na podbradok a spodnú kontúru. A predtým, než začneme ja vždy, keď vlastne robím nejakú sebastarostlivosť ö, alebo masáž tváre, tak si rada na zápestie nakvapkám esenciálny olej, pár kvapiek obľúbeného esenciálneho oleja, ktorý používam aj na miesto parfému. Jasne, takže toto si dám, čiže taký malý typ, že môžete, nemusíte. A začneme teda zo zadu. Čiže chytím si hlavu, vyťahnem si ju zľahka dohora a dvoma prstami takýmto V si pôjdem pouvoľňovať stavce na krku. Uvoľníme si ich smerom do dola. Nádych, výdych. A môžete poriadne, poriadne masírovať do dola. Aby ste okolo stavcov uvoľnili napätie. My budeme vlastne potom zakláňať hlavu, takže aby tá zadná časť krku bola pružnejšia, taká mekšia v pohybe. Dobre. A ešte jeden manéver. Šikmo. Od jednej strany, od ucha, takto cez celý krk prejdem 5 krát. Tlačím tou rukou do krku nádych, výdych a ešte jedenkrát výborne vymením ruky. Čiže opačná ruka drží hlavu a idem od ucha šikmo cez krk ku trapezu. Tak a ešte dvakrát nádych, výdych, výborne. Máme a môžeme ísť teraz viacej do priestoru, čiže urobte si priestor, aby sme si uvoľnili ramenné pletence. A pôjdeme 5 krúžkov ramenými pletencami. Tak. A ešte dva. Áno, a teraz ideme do záklonu. Čiže zakloníme hlavu. Pozrieme sa hore na strop. A jazyk vytiahneme čo najviac hore cez špičku. Musíte to cítiť tu, že vás to ťahá tu dole pod bratku. A vydržíme tak 10 sekúnd. Slúbila som, že to bude páliť a ono to aj bude. Takže ideme 3, 4, teraz vyplazíme jazyk hore. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A pomaly uvolníme. Výborne. Poďme ešte 3 krúžky ramenými pletencami. raz, dva, tri záklon hore a jazyk špička dohora hora na takú čerticu. Musí to byť cítiť tu. Ideme spolu 10 sekúnd. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Uvoľníme. Tri krúžky ramenými pletencami. A pohľad hore, hlava do záklonu. Ak by ste cítili, že nechcete ísť do takého hlbokého záklonu, takého poriadného, tak stačí len zľahka vytiahnuť. Vytiahnuť ten jazyk do hora. Takže ideme spolu. 10 sekundovú výdrž. Poďme. Záklon, jazyk do hora a držím. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 uvoľním. Krásne. Teraz môžete cítiť, ak ste cvičili správne, že vás to naozaj tu začína v korení jazyka tak ťahať. A to je veľmi dobre. Toto, túto spodnú čas potrebujeme spevňovať. Čo je dôležité, a to 23 hodín denne, čiže skoro na onstop je, držať jazyk na tvrdom podnebi. Tým si naozaj tvarujeme krásny podbradok. Takže jazyk mám položený na tvrdom podnebi. Ale pozor, nie tvrdo, čiže nemám ho tam vlastne veľmi tvrdo pricucnutý a držím to silne, lebo by som si zbytočne presilovala krčné svaly a to nechcem. Čiže učím ten jazyk, aby parkoval, parkoval na tvrdom podnebi počas toho, keď nepijem, nerozprávam, nejem. A aj počas spánku. Áno, veľmi dôležité aj počas spánku. Čiže je tam hore, Mm, celou plochou, vlastne položený, položený, nie úplne pritlačený, ale zase není ani dole padnutý, lebo ako náhle mám jazyk dole padnutý a uvoľnený, tak tu sa robí vlastne takto pouvoľňovaný podbradok. Správna poloha jazyka je najdôležitejší cvik zo všetkých cvikov, ktorý sa robí s tvárom, lebo správna poloha jazyka nám tvaruje aj lícne kosti. My sa však v tomto tréningu venujeme spodnej kontúre, takže trénujte poriadne to vyťahovanie jazyka. Ide nám o to, aby sme ho vyťahovali hore až s koreňom. Toto je prvý najdôležitejší cvik. Ak vám bolo málo, pridajte si ešte opakovanie, ale ja teda po tých precíznych troch opakovaniach už riadne cítim. A čo je fantastické na... V celom tom vyťahovaní jazyka a posilňovaní korenia jazyka je, že nám uvoľňuje krásne aj stavce na krku. Čiže nám dopraje uvoľnenie záťaži, ktorá je na krku. Záťaž na krku nie je len fyzická, ale vo veľkej miere je to psychosomatika. A je to práve to, že my žijeme v dynamických časoch, v dynamických chvíľach, kedy... Naozaj nám záleží na výkone a keď riešime ten výkon, že aby sme všetko vlastne dokonale stihli a pekne aj dobre a spravili to presne tak, ako má byť, tak naša krčná chrbtica môže byť často v napätí a keď to riešime príliš, tak je príliš v napätí. Takže zajtra nás čaká ďalší cvik, posunieme sa a pridáme si dva ďalšie cviky, ktoré nám pomôžu udržať si krásnu sexy kontúru bez nejakých lalokov, bez nejakých uvoľnených častí alebo bez takých tých ochabnutých tkaní. Teším sa na vás zajtra.